toto a toto. Nie je to to isté. Gaming je široká téma. Je to ako predpokladať, že každý športovec je futbalista. Gamery sa cítia častokrát nepochopení, pretože všetko, čo robia, je hrajkanie sa na počítači. No my im rozumieme a vieme, že to nie sú len hráči. Ako sme teda pracovali s cieľovou skupinou gamery? Čo ich spája, je túžba zlepšiť sa. Rýchlo a jednoducho. A napredovanie stojí čas. Čas sú skills a skills sú posuny v rankingu. Potrebujú sa koncentrovať. Potrebujú mať rýchle reflexy. Alebo poriadne obaliť nervy. V našej komunikácii preto ukazujeme hráčom, že im nielen rozumieme, ale hovoríme aj ich jazykom. Hráči, ktorí hrajú FPS, RTS alebo mobilné hry, majú rôzne očakávania a potreby. Preto sme každému z nich ušili komunikáciu na mieru. Na to, aby sme mohli čo najefektívnejšie využiť pridelený budget, testovali sme, na akých platformách sa táto komunita nachádza a následne im zobrazovali relevantnú komunikáciu podľa toho, aký typ hry hrajú. Čo to klientovi prinieslo? Podarilo sa nám zvýšiť počet návštevníkov stránky o 173%, zvýšiť počet nových návštevníkov webu o 111% a čo je na konci dňa to najdôležitejšie, dosiahnuť 60% nárast počtu objednávok. A tak sme posunuli komunikáciu klienta.